čo pomáha, keď sa ten rozhovor mení na presviečanie. Presviečanie toho druhého, že by ste niečo nemali cítiť, mali si myslieť a tak ďalej. A vôbec nevadí, ak vy v tej chvíli nedokážete nič povedať. A pretože je to v poriadku v tom, že môžete sa tie reakcie učiť pekne krok za krokom. Napríklad môžete začať tým, že si po tom rozhovore doma už v kľude uvedomíte alebo popremýšľate nad tým, čo sa to vlastne medzi vami dialo. Čo vám vlastne presne prekážalo, čo by ste chceli miesto toho a jednoducho sa nejakým spôsobom napojíte na seba a na to, čo vy ste v tej chvíli potrebovali a nedostali ste to, necítili ste, nemali ste tú potrebu nejakým spôsobom naplnenú. A pomenovať si to, ale tak, že nebudete nadávať na toho druhého, to vám určite nepomôže, to vás dostane ako keby ešte do horšieho emočného rozpoloženia, ale pomenovať si to tak, aby ste zároveň dokázali rešpektovať aj tie potreby toho druhého, lebo aj ten druhý, keď vás možno presvieča alebo vám hovorí, že jeho riešenie je to správne, tiež má za tým nejaké potreby. Väčšinou my si myslíme, že je to nejaký vedomý útok proti nám, ale často sú za tým len potreby toho človeka a často sú také, že keď ich spoznáte, tak vlastne ho začnete vnímať oveľa viac ako citlivú ľudskú bytosť, ktorá tiež potrebuje v podstate len pozornosť, prijatie, pochopenie a tak ďalej. A ak sa pýtate, ako reagovať v takých situáciách, keď teda druhý má tendenciu vás presviečať, preargumentovávať, tlačiť na vás, že to, ako to myslíte, cítite, vidíte, nie je to správne, ale on má to jediné správne riešenie, tak moje tipy sú nasledujúce. Určite si pomenujte v tom rozhovore tomu druhému, vyjadrite mu, že vám ide o preskúmanie tej témy. Nie o ten súhlas, alebo o to, že sa musíte nutne zhodnúť, alebo že musíte nutne nájsť nejakú pravdu. Hej? Čiže použiť nejaké krátke vyjadrenia, krátke vety, ktorými vy tomu druhému dáte najavo, že teraz vám to nie je úplne dobre v tom rozhovore, že toto nie je to, čo ste hľadali a že vlastne chcete niečo iné. Dáme si nejaké príklady, hej? Nejaké vety, ako by ste to mohli povedať. Samozrejme, hoďte si to do svojho jazyka, do svojho vyjadrovania, do vášho vzťahu, tak, aby to bolo prirodzené. Môžete napríklad povedať, uvedomujem si, že vlastne sa bavíme o tom, čo je pravda, ale o tom mi vôbec nejde. Skôr by ma zaujímalo, ako to máš ty a čo je za tým, že to vnímaš takto. Je to vlastne, tým pádom dávam najavo, že teraz sa tu deje v tom rozhovore niečo, čo sa mi nepáči, čo mi nevyhovuje, ja by som potrebovala niečo inak. Si s tým OK, že by sme sa teraz bavili o tebe, o tom, prečo to máš takto a takto? Alebo nejde mi o to, aby sme sa zhodli, len zdieľam, ako to mám. Som zvedavá, ako to vnímaš ty, lebo mne to prináša iné pohľady, z ktorých si môžem niečo zobrať, ak chcem. Alebo je pre mňa veľmi ťažké aj vlastne únavné hľadať nejakú všeobecnú pravdu a to, ako by to malo byť. O to mi vôbec nejde. Len by som chcela, aby sme sa navzájom počúvali a inšpirovali.